Čaute, ja som Adam, som z Outdoor Scooters a dnes vám ukážem tutoriál na 90 stupňov. Je to úplne základný trik, ktorý by ste sa mali naučiť. Takže ideme na to. Pri 90 stupňov by ste najprv mali vedieť hop. To je toto. Keď to ešte neviete, tak by ste sa to mali rýchlo naučiť, pretože to je sakra základný trik. Takže ideme na to. Keď sa odrazíte do vzduchu z hopu, tak by ste mali vedieť zatočiť volantom do pravej alebo ľavej strany, to je úplne jedno. Keď chcete robiť 90 stupňov. Takže, keď sa chcete odraziť hopu, tak ťahajte volant tam tým smerom. Odporúčal by som ešte telom sa pozerať do buď ľavej alebo pravej strany, pretože vám to pomôže zvýšiť švih do danej strany. Takže, keď sa odrazíte z hopu, odporúčal by som sa pozerať buď zadu, alebo poriadne týmto volantom švihniť. Keď nerobte to, že skočíte a volantom len švihajte. Treba tu použiť aj dosku, by ste sa vedeli poriadne ako keby otočiť celý. Asi nejak takto to bude vyzerať. Celý sa proste otočte a ešte hlavu by ste sa mali pozerať tam, aby ste vedeli väčší švih. Takže, takto. To bude z tohto tutoriálu všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber a učím sa s vami. Čau, ja som Adam.